Čaute, čaute, zdraví vás Dave a zahráme si opäť hru Call of Duty Modern Warfare 2019 multiplayer. Ideme na to. Budeme hrať zase mod, iba ten free for all. Bo Team Deathmatch. No ten free for all teda. Zase. Tak uvidíme, aká bude prvá mapa. Dúfam, že nie je zase vakant. Vždy, keď nahrávam volačo, tak prvá mapa je buď vakant alebo Ramaza. Alebo ešte Atlas Superstore. No, ukáž sa. Môže byť super mapa. Neviem, či nemám rozladené grafiku. Dobre. Dám si tú zbraň, čo ešte nie som naučený s ňou, tam mám teraz tam chvíľu, to AK-čko. Hrám ho s ním bez vylepšení, aby som mal zlatý skin ako na ostatných, ktorými hrávam, zatiaľ len dve mám tak spravené. Lebo hrajú to slabý. Mám síce jeden kill teraz, ale to nič neznamená. Sa vždy pomaly rozhýbávam. Má celkom pomalú zbraň, ale to nevadí, ja sa s ňou chcem naučiť hrať.
skillov, ale aj tak budem prvý, však to zhrajú dementi. Obehujú tu jak piče, úplne bez rozumu. Zona nechcem. Á, môže že áno. Tak, to je taká blbosť, ty kokos, všetci pozaliezajú. Úplná hovadina, pozri, nikoho som nezabil s ním. Zmením miesto, aby nepovedali, že som kemper. Nervózny, lebo čakám niekoho na 5 minút.
62. Kačko je best. Dobre, to bola prvá mapa. Tak zatím. Musím si odbehnúť, potom možno nahrám ďalšie volače.